Promitor Vinorum na Matúškovskej ceste v Galante vás pozýva 8. júna o 14. hodine na deň otvorených pivníc s názvom Winefest. Ochutnávať budete môcť zo 42 vín, červené, biele, ružové, šumivé a ďalšie. Vstupenka zahŕňa návštevu pivnice s komentárom a voľným konzumom našich vín. Na nikoho sme však nezabudli. Pre degustátorov bude k dispozícii aj wine taxi za zvýhodnenú cenu, pre deti detský kútik, milovníkov starších aut poteší výstava veteránov a do nálady návštevníkom zahrá živá hudba. Lístky na Winefest sú už k dispozícii aj na našom webe www.promitor-vinorum.sk. Zakúpiť si ich môžete aj na mieste. Z Winefestu nikto neodíde s prázdnymi rukami. Pri odchode dostane každý fľašu vína gratis. Tešíme sa na vás už 8. júna v Promitor Vinorum v Galante.